Ďakujeme veľmi pekne, príjemný, dobrý večer aj vám, milí televízni diváci. Super správa, možno ste to zachytili, lebo naozaj to bolo aj v hlavných správach televíznych. Na Makovom poli pri Patinciach sa usídlili labute. Vážne, vážne to bolo. Je ich okolo 150, požierajú celé rastliny maku, z čoho sú také zdrogované, chuďatá, no, že sa len motajú a nedokážu odletieť. Tak dúfam, že my sme dnes pri plnom vedomí, lebo táto téma si to vyžaduje. No, Milan Kňažko. Večer. Samo Trnka. Tomáš Hudák a Marian Leško. Tak furt inak sedíte, že ja keby som si niečo šňupla, tak vás dopletiem do dvoch minút. Furt, rozmýš, je to kňa? Nie, tam je kňa. Ja tiež som mňa nepriplnú vedomí. Ja som mal len tri kávy, ja sa necítim úplne pripravený. A to, ešte, to by si viac potreboval. To má určite, áno, áno, áno. Mňa by inak zaujímalo, že prečo okolo tých labutí nezasiali kávovníky, keď na toto prišli. Kde sú tí ochranári, keď ich treba? Nasadiť kávovníky, kde obú to a potom sa preberú. Ja som to analyzoval. 150 labutí. 150 poslancov. To nemôže byť náhoda. Nadrogované labute. Nebudem komentovať, ako to vyzerá v parlamente, ale môžem vám garantovať, že v septembri odletia na juh. Ja len som tak rozmýšľal nad tým, že ako veľmi sa musíš dať dole, aby si zabudol, že vieš lietať. Vieš, že to je... Že ja som si tak predstavol tie labuti, ak idú, počúaj, jak to bolo? A tá druhá sa na ňu pozerá, urob to ešte raz, to je smiešné. A zrazu strih, o pol hodina už idú, jede mašinka za sebou okolo toho jazera. A možno by sme na základe toho mali spraviť nové baletné predstavenie, ktoré by sa volalo, že labutie jazero na maku. To by boli kroky. No ale poskytuje to možnosti rozšíriť prirovnanie, lebo keď sú labute závislé od maku, tak môžeme povedať, Eňa je závislá od svojho motylika ako labute od maku. Nie si ďaleko od pravdy. Ale treba povedať, že už tam prišla protidrogová jednotka a niektoré labute prešli na metadon. No, presne, začína sa to drogami a vieme všetci, čím to končí. No, ja som minule išiel po Slovnavskej, tak tam pár už ich tam chodilo, tých labutí, a pozerali do tých okien, že nemá niekto záujem. Ja nemôžem nereagovať na... Ja je to vtedy, keď si meškal, hej. Nemôžem nereagovať na Tomáša, že ako sa to stalo. Ja som diskutoval s tým Pštrosom o tom, a je to tak, Tomáš, že bol lenivý, chodil na mak a nechcelo sa mu lietať a zakrpateli mu tie krídla. Orgán, ktorý nepoužívaš, ti zakrpatie. Pozor na to. Nie. Ja som začala tú tému tým, že to bolo v televíznych novinách, tak najprv mi to, že toto už je len teda a tak ďalej. A potom som si povedala, ale to je vážny problém, my sa tu na tom smejeme, ale chúďatka, chápeš to, 150 labutí vzácnych, chránených, tako, tam takto, nechcem povedať, ako skončili, ale tuším, lebo najlepší bol ten majiteľ toho pola. Neviem, ak ste to videli, tak ste videli, čo urobil, lebo teda si sťažoval, ako mu vyzobú aj celú rastlinu a tak ďalej, a za ním nejaké tri sa motkali a on sa tak otočil a povedal, naozaj to treba nejako vyriešiť. Heš! Heš!